priatelia, tu je Šejk Michal a pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. Zdravím vás z ostrova Tenerife na Kanárskych ostrovoch, z úžasného miesta, tuto som ubytovaný, El Draguillo. Je to dedinka, tu na, v tomto dome hore sme ubytovaní, nie je tu internet, je tu pokoj. Okrem víkendu, teraz sme tu boli jediný obývaný dom, takže úplná paráda, nádherný koniec sveta, jednoznačne odporúčam El Draguillo na Kanárskych ostrovoch. O čom chcem hovoriť v tomto videu je sila afirmácií. Možno ste si všimli video spred asi mesiaca a pol, keď som hovoril o dlhodobých plodoch osobnostného rozvoja. Že veci, ktoré som si nahrával do hlavy, všelijaké afirmácie sa neskôr ukázali byť to, čím som, hoci som už na to dávno zabudol, že som si to niekedy do tej hlavy nahrával. No a presne v rovnakom čase som začal s novými afirmáciami. Napísal som si ich na novo. A v tomto videu chcem hovoriť o tom, ako to robím momentálne a hlavne prečo. Jedna z vecí, neuznávam zákon príťažlivosti, teda ak nehovoríme o gravitačnom zákone, že vám niečo spadne na zem, tak to áno. Ale to, že si budem hovoriť, že som milionár, nemyslím si, že to funguje. Budeš sám vedieť, že si klámeš. Osobne sa zameriavam na to, byť typom človeka, ktorý vie byť úspešný v každej situácii. A moje afirmácie sú o tom, aký som ja. Aký som ja, ako sa chovám v rozličných situáciách. A mám pokryté všetky možné oblasti života. Mám pokrytú pracovnú stránku, moje vzťahy s ľuďmi. Mám pokryté to, ako cvičím. Mám pokryté rodinné vzťahy. Mám pokryté svoje myslenie v rôznych situáciách, ako reagujem na rôzne prekážky. A popravde v súčasnej dobe to, čo som si napísal, nie je niečo, čo by som už nebol. Už v podstate takmer všetko z toho som, až na jednu vec, ktorú som fakt, že chcel zmeniť na sebe. A to bolo to, že som sa vždy považoval za introverta a chcem byť extrovert. Totiž niekedy som nebol schopný komunikovať s ľuďmi, aj keď ani som nechcel. Potom som sa naučil, ako chcel som, potom som sa naučil, že ako. A teraz chcem, viem ako, viem prečo a nerobím to prečo. Pretože to nie som ja, lebo ja som predsa introvert. Takže jedna z vecí, ktorú sa snažím nahrať si do tej hlavy, tuto, je, že som extrovert. Ten môj papier hovorí, som energický, komunikatívny a extrovert. Baví ma rozveselovať cudzích ľudí, oni sa mi stávajú vernými priateľmi. Vediem príkladom a vidím ľudí tam, kde sa chcú sami vidieť. Vždy kladiem otázky, ktoré transformujú ich život k lepšiemu. Načúvam so súcitom, radujem sa s radujúcimi, pláčem s plačúcimi. Takže sú to veci, ako ja reagujem. Mám to napísané o tom, že som skvelý správca rozličnej Božej milosti. Ďakujem za silné a zdravé telo, ktoré som dostal. Vždy zvažujem, aké stavebné materiály mu poskytnem a tvrdo cvičím, aby som bol ešte silnejší, ešte výbušnejší, ešte vytrvalejší, ešte flexibilnejší. Čiže sú to veci, ako ja reagujem na situácie. Ďalšia z nich. Myslím aj, neuspokojím sa s kompromisom. V každej prekážke nachádzam nové príležitosti. Sú to spôsoby myslenia, ktoré si chcem nahrať do hlavy a podstatné je, aby som ich mal všetky naraz. A ako to robím? V minulosti som mal všelijaké, skúšal som počúvať iných ľudí, skúšal som nahrať sám seba a počúvať sám seba. Ale čo sa mi ukázalo ako najlepšie je tento systém, že to mám jednoducho napísané. Každé ráno a každý večer to čítam ideálne náhlas a s presvedčením. Prečo? Pretože sa s tým dokáže človek oveľa viacej stotožniť, nebudí ťa nejaká vec v noci, nestrácaš tým čas cez deň, ale keď si to dáš do hlavy ráno a dáš si to do hlavy večer, spomen si, ako otrávna môže byť prvá pesnička, čo počuješ ráno a celý deň ti hrá v hlave. To je presne o tom istom. Povieš si to ráno, celý deň to bude hrať v hlave. Povieš si to večer a celú noc nad tým bude podvedomie pracovať. No a úvod bol veľmi zaujímavý, pretože som s tým začal a bol som dosť nadšený a zrazu všetko som robil. Jedna z mocných vecí, ktorú som napísal je, že vždy sa pýtam, či ma daná činnosť posilní alebo oslabí. Som víťaz nad sebou a v Kristovi aj nad svetom a vyberám si možnosť, ktorá ma posilní. Tak toto som veľmi
silno zavádzal do svojho života. A prvý nejaký týždeň na niečo bolo dosť nadšenie. Po možno dvoch týždňoch prišla kríza. A tá kríza spôsobila to, že on už sa mi nechce, pretože už nevidím, že by som na to tak nejak silno reagoval, že by to až tak fungovalo. A povedal som si, že budem to robiť konzistentne. Fakt to robím stále, okrem toho, keď som večer úplne mŕtvý a neschopný. A to sa stalo asi dvakrát za posledných 6 týždňov, že som fakt nemohol, nedalo sa. A nemalo by to žiadny efekt. Okrem toho, neustále, každé ráno, každý večer. A vidím, ako tento spôsob funguje, ako sa to dostáva do toho podvedomia a ako začínam automaticky z podvedomia vyťahovať. Ono väčšinou, keď máš napísané veci, ktoré chceš robiť, ozve sa svedomie pri tej, ktorú najviac nerobíš a na tú sa najviac zasústredíš ten deň a najviac na nej pracuješ. Ale potom sa stane to, že všetky veci sa dostávajú do podvedomia. A keďže to vyslovuješ ty sám, je to zo srdca, tak oveľa viac sa to dostane do tvojej vlastnej osobnosti. A ja to vidím po tých zhruba 6 týždňoch, že skutočne začínam tým spôsobom mysleť v každej oblasti úplne všetko, čo som si napísal. Preto chcem sa toho konzistentne držať, až kým uvidím, že tak fungujem úplne automaticky vo všetkom, čo som napísal. Tieto sú moje odporúčania momentálne. Neriešiť nejaké nahrávky, fakt napísať si tak, aby to bola, u mňa to je jedna A4, to mi tak vyhovuje, to som schopný spraviť ráno, večer, 5 minút ráno, 5 minút večer. Veci, ktoré sú o tom, aký ja som, nie o tom, o nejakých externých veciach. Veci, ktoré pokrývajú každú oblasť života a hovoriť to s presvedčením. A tak sa to najviacej dostáva do podvedomia. To je moja aktuálna skúsenosť, toto teraz robím a verím, že to ešte prinesie obrovské plody. Dúfam, že vás toto video pozbudilo, podporilo, naštartovalo, takže píšte si svoje afirmácie. Ja som zvedavý, ako vám budú fungovať. Kľudne sa mi ozývajte a tak ďalej.